Čaute, tu je Ivo. Tento vlog Vznik tohto vlogu trval trošku dlhšie a kvôli tomu, že sa v tomto období strašne veľa toho stalo, veľa sa udialo, pravda, že dobrým smerom, takže sa veľmi teším. Celý tento vlog bude taký z ostrých vecí, ktoré sa udiali a čo vám chcem ukázať, takže poďme na to. Tieto pobyty a kempy a takéto miesta, kam chodím učiť. Teraz tie Krkonoše, tak to je najviac. Tá príroda je tam veľmi pekná. A hlavne sa mi páči, že na tých pobytoch a na tých kempoch, tak vždy sa tam vytvorí taká komunita ľudí, ktorí tam potom sa vracajú a je to taká partička, ktorá už sa od každého pobytu k ďalšiemu pobytu viac a viac pozná. Takže to je vždy také príjemné. Také príjemné stretnutia. Včerajšia meditácia, taká úvodná, aby sa tak príjemne naladili na to celé. Dal som im cvičenie troch dýchov, čo je podľa mňa úplne ideálna vec aj na také naladenie sa, keď je proste skupina ľudí, každý si priniesol nejakú vlastnú energiu. Z toho titulu mi prišlo veľmi vhodné to vyrovnať hneď v tom začiatku, aby tí ľudia boli schopní sa na seba naladiť a tak nejak medzi sebou, aby začali fungovať. Cvičenie troch dýchov vznikalo cca 20 rokov. Pochádza z prvých vecí, ktoré som sa naučil o dýchu, o energii. A 20 rokov vznikal úplne jednoduchý cvik, ktorý mal veľmi veľa obmien. Počas toho, počas ktorých som zistil, čo je lepšie a čo je horšie, čo viac funguje, čo je menej funkčné, zapájam do toho. A myslím, že sa to podarilo, pretože ľudia naozaj po tom cvičení zostávali takí usmiatí, také bolo to celé príjemné dokonca. Potom mali om chanting. Kto by nevedel, že čo to je, tak je to také sedenie v kruhu a v podstate ten prapôvodný zvuk, ten om, ktorý sa vydáva, robí sa to stále cyklicky dokola. Vlastne rozrezonuje vám celú túto časť. Tým pádom sa zaplňate viacej energiou, produkujete viacej energie, príjmate a tak nejak sa to celé čistí. Takže je to veľmi dobrá vec, keď sa to robí vo veľkých skupinách. Myslím si, že ľudia si to včera veľmi dobre užili. Ja mám dnes ešte večerné cvičenie o 5. Medzi tým sú nejaké prednášky. Teraz je, myslím, že ajurveda. A potom bude ešte niečo, čo si neviem spomenúť, čo bude. Nevadí, ale natočím vám to. Dneska nám trošku pritúhlo. Už napadol aj sneh. Je tak čerstvo vonku celkom. Normálne celý rok som toto potreboval konečne výjsť do prírody a byť sám. Paráda. Kľudne mi napíšte do komentov, keď to máte niekto takisto. Už proste bez tej prírody sa fakt nedá. Už sa to šmíka, takže možno budete svedkami aj toho, jak sa vyrýpem na zem. Tak. No a ideme do lesa. Idem si odmeditovať. Idem vám natočiť jedno video ešte. Idem vlastne využiť to, že som v prírode. A zmeniť trošku priestor. Že nebudem iba natáčať doma. Ale aj po takýchto miestach. Paráda. Našiel som taký vyvýšený kopček a tu sa bude cvičiť úplne vynikajúco. Idem na to. Neviem, či tu nájdem aj nejakú halúsku, kde by som si oprel telefón a mohol vám to aj natočiť, ale keď nie, nie, keď áno, tak áno. Tu je živica. A tu je jej málo. Čiže ak budete v lese a hlavne v týchto zimnejších mesiacoch, tak keď je tam málo živice, tak ju nechajte. Je to taká ochranná vrstva, ktorá chráni ten strom. Ide o to, aby ste sa chovali aj k tomu stromu, ktorý vám to dáva s nejakou úctou. Vždy tých stromov v lese je pomerne dosť.
Čiže viete nazbierať, keď sa len tak prejdete. Aspoň vás to vedie tým lesom a ste na prechádzke. Ja som si zabudol saklík na to, takže ja si zoberiem tento list, ktorý je tu. Ten je celkom taký príjemňacký. Bol som aj v lesoch, kde normálne každý strom mal obrovské guče. Tej živice tam bolo množstvo a nazbieral som tam asi tak 2 kilá živice. A nejakú veľkú námahu som nemusel vyvíjať. Ak je tvrdšie a je to vyslovene taký väčší kus, tak si môžete zobrať nejaký konárik, nejakú halúsku. Vidíte, vypadol hneď takýto kúsok, ktorý si dáme na ten list a môžeme zbierať ďalej. Znova ide o to, aby ste nepoškodili tú takú, nazvime to, pečať na tom strome, ale aby ste si zobrali iba nejaké kúsočky. Mne sa podarilo nazbierať toľkoto, čo je na to spaľovanie na tom uhlíku úplne ideál. Ani som nepoškodil ten strom. Zobral som to iba tak z vrchu, pretože ideálne pripraviť sa na to oveľa lepšie ako ja. Tým, že si zoberiete možno nožík, zoberiete si niečo, do čoho si to vložíte, v živicu. Takže tak, ja som toto všetko zabudol na chate. Ale vidíte, keď niečo zabudnete, tak si to viete nejakým spôsobom nahradiť. Tak nakoniec, toto som nazbieral, no už sa teším na chatu, kedy si to položíme na uhlík a pekne to tam rozvoní všetko. No a keď som sa vrátil na chatku, tak som zistil, že vlastne nemám veľmi podstatnú vec, ktorú k tomu spaľovaniu potrebujem, a to je alubal. Pretože na ten uhlík, v tomto prípade, keď spaľujete túto smrekovú alebo borovicovú živicu, alebo živice také mekšie, tak je veľmi dôležité na ten uhlík položiť aj alubal, aby sa trošku znížila tá teplota, pretože sa vám to bude takýmto spôsobom prudko spaľovať. Takže s tým alubalom je to úplne ideálne. Robí sa to tak, že zapalíte uhlík, na ten uhlík položíte kúsok alobalu, či už ho preložíte, alebo necháte iba jednu vrstu, vtedy sa to uvoľňuje jemnejšie a až takto nedymí. Tento spôsob, keď to dávate priamo na uhlík bez alobalu, je dobrý, keď idete niečo vydymovať, keď chcete vyčistiť nejakým spôsobom tú miestnosť od nejakej negatívnej energie alebo podobne. Je to stará slovanská tradícia, kedy sa vydymovali aj príbytky práve so živicou, ale aj s bylinkami, takže takéto prudké spaľovanie je vhodné práve na takúto vec nejakú. Takže keď si chcete vydymiť, tak si vydymite a potom to prudko zase vyvetráte a vlastne s tým by malo odísť všetko negatívne z vašeho príbytku preč. Zároveň ďalší spôsob, kedy si chcete iba tak nejak prevoňať tú miestnosť, tak je to, že dáte čajovú sviečku alebo kahanček a zhruba cca 8 až 10 cm nad to umiestnite alobal, na ktorý kladiete túto živicu. Takže máte malý plameň, z ktorého teplo stúpa hore, nahrieva ten alobal, tam sa pomalinky topí táto živica a uvoľňuje všetky tie vône veľmi pomaly, bez toho, že by to dymilo. Práve toto jemné spaľovanie, takéto prevoniavanie toho priestoru, tak môžete používať napríklad pri meditáciách, pri cvičeniach, jogi, čikungu a podobne. Navodzuje to takú príjemnú atmosféru. Otužovanie, Wim Hofová metóda, na čo som sa tešil, ale nejak som bol taký trošku vyčerpaný z ľudí a nechcel som to hrotiť, takže ja som Wim Hofa vynechal, ale určite do budúcna si dávam takú metu, že to dám. Aj keď ja sa doma otužujem, takže, ale iba takým spôsobom, že sprcha, ale to sa s tým asi nedá porovnať. Takže tak. Ale čo som si prešiel, tak to bolo chôdza po žeravom uhlí. No naposledy som išiel cez Pahrevu, keď som mal nejakých 14 rokov, to už je pekne dávno, a to bolo pod vedením práve Žiarislava, ak niekto poznáte, Miroslav Švicky, píše aj knihy,
On sa venuje takému, že slovanstvu alebo slovanom vo všeobecnosti. Dobré knihy má, takže to dávam do pozornosti. Takže on ma vtedy viedol, mi veľa vecí ukázal v rámci aj meditácie, rozímania, dýchové cvičenia a podobne. Dokonca jednu moju citáciu nájdete aj v jeho knihe s názvom 4 živly. Vtedy som mohol mať už nejakých 15 rokov cca. Takže ono, tieto veci sa so mnou ťahajú skoro celý život, takže to môžete vidieť. Mal som len takú pauzičku, kedy som bol DJ a vlastne nebola to ani pauzička, bolo to obdobie, kedy som sa znova myšlienkovo niekam inam posunul a vyskúšal si nejaké veci, ktoré mi fungujú, nefungujú, ktoré chcem v živote, nechcem v živote. Takže takto. Plus DJ asi zažívam aj tu, pretože na týchto kempoch, konkrétne na tomto kempe, ktorý robí Suve, tak odohráme spolu vždy aj koncert. Vlastne je to jediné miesto, kedy ma môžete vidieť hrať ešte ako koncertného DJ-a. A vtedy vždy odohrám pamätný koncert so Suvem. Takže a celkom si zaspomíname na veľa vecí. Máme tu aj takú besiedku našu, kedy spomíname na tie staré časy, čo nám to dalo, čo nám to vzalo, a tak nejak to rozoberáme celé. A je to vždy zaujímavé, ľudia majú veľa otázok v rámci tohto a takéto veci vo všeobecnosti zaujímajú, lebo sú to také blbosti. Každopádne ja už sa teším na svoj pobyt, ktorý je teraz naplánovaný na marec. A vlastne dali sme to dokopy ja a Vanda Galo, ktorú môžete poznať cez jogu. Budeme sa snažiť takým nejakým spôsobom sklbiť to celé, lebo či už yoga, či kung. Sú to dve cvičenia, ktoré sa zaoberajú energiou, prúdením energie. Takže prišlo nám vhodné vytvoriť takýto pobyt na veľmi príjemnom mieste na Liptove a koncom marca je aktuálne. Malo by to trvať nejakých 5 alebo 6 dní. Plus ja sa veľmi teším na to, že tam bude rastlinná strava veľmi dobre urobená, čiže ľudia si budú môcť skúsiť rastlinnú stravu, tí, ktorí sa tak nestravujú, a uvidia v rámci energie, aký to má dopad práve takéto stravovanie, plus tí, ktorí sa snažili alebo zažili takéto stravovanie, väčšinou ten prvý zážitok býva, že mrkva a rýža alebo takéto nejaké kombinácie. Ľudia si budú môcť vyskúšať, že práve tá rastlinná strava je oveľa pestrejšia ako tá mesová. Pravda, že teším sa na cvičenia, na meditácie, meditačné techniky v rámci hudby, plus keď sa tam cvičí, medituje, a každopádne vždy, keď je veľa ľudí, tak tá energia tam vie veľmi, veľmi nastúpať. Vytvorí sa tam hlavne aj tá komunita, o ktorej som hovoril na začiatku. Tí ľudia sa tak nejak poprepájajú a sú stále v kontakte potom. Je to príjemné, lebo vytvára to také vzťahy. Vytvára to hlavne, čo si všímam, to, že veľa ľudí, ktorí sa začnú zaoberať nejakým, nazvime to, že duchovnou, alebo sa vydajú týmto smerom, tak im sa vyčistí ten priestor v rámci tých priateľstiev alebo tých známostí a tých ľudí okolo seba, kedy to často od ľudí počúvam, že nemajú sa s kým porozprávať, pretože tie témy už sú není také spoločné. Práve na týchto miestach sa stretnú ľudia s tým spoločným zámerom a spoločným videním sveta, kedy si tak podoplňajú tie malinké útržky z tých svojich svetov a vytvárajú také niečo spoločné. Takže to sa mi veľmi na tom páči. No takže toto by mal byť vlog číslo 2. Ešte sa v tom neorientujem úplne, ešte neviem, akým spôsobom to mám robiť. To zistím časom, že si vytvorím tú predstavu celú o tom, jak to strihať a jak to natáčať. Je to celé pre mňa také nové, takže možno to vo finále to vyznie aj trošku kostrbato celé, ale tak človek sa učí. Chcem hlavne točiť veľa, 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 kvôli tomu, že aj ja sa spätne viem k tomu vrátiť a tak nejak si potom pripomenú, že v tom období toto. Totiž to, ja som kedysi chcel toto robiť, keď som začínal ako DJ a hudobník, že si to zdokumentujem celú tú dobu, ale to bola doba, kedy ja som nemal kameru, neboli takéto možnosti, že nemali sme telefóny. Teraz už je tá možnosť a viete sa viac dozvedieť o tom, čo teraz robím. Hlavne aj kvôli tomu, že robím ten projekt a ja sa veľmi teším, že spätne potom si to budeme vedieť celé pozrieť a ako to vznikalo, ako sa tvorilo to miesto. Takže teším sa na to. Takže toto bol vlog číslo 2. Určite mi nechajte koment dole. Som na to zvedavý a vidíme sa v ďalšom. Čaute.